Salvadorom? Asi, že sobota. No, ja vám poviem, že každú sobotu máme taký náš malý hygienický Boj, makám, rastu! Bratia, tam útočí, boj! Zoradiť! Poď, tam tie stánky. To už je... No a už nás postoja. Páni! Brán na rameno! Raz, dva, tri! Brán na zem! Raz, dva, tri! Na rameno! Raz, dva, tri! No a teraz, keďže to naozaj elita, tá disciplína je top nás, to vidíte na pohľad, každý je rovnako oblečený, viac menej, tak si to skúsime rýchlejšie. Brák, nohy! Raz, dva, tri! Na rameno! Raz, dva, tri! Nohy! Raz, dva, tri! Raz, dva, tri! Tak, práve ste boli svedkami, ako prekročili rýchlosť svetla a už ste ich ani nevideli, ako to dávali hore a dolu. Takže páni, 3 kroky vpred! 3 kroky vpred! Raz, dva, tri! Skúsime, že proti pechote, lebo koni sú za nami. Proti pechote! Proti pechote! Dobre, dáme späť do rady. A teraz si predstavme, že všetci sú tu títo nie na pive, ale na koňoch. Takže proti jazde! Proti jazde! A poďme vpred, útok! A vpred! Futude, duke! Futude, duke! Futude, duke! Futude, duke! Ľudia to tu! Leďte, teraz to bola sranda! Koľko dáš? Koľko dáš? Dohodneme sa. Počkaj, nastavíme tam pichnu. Dobre. A to sú ďalšie baja. Výborne! Porady, super! Aj takých väčší som zohnal. Dobre. Super, poď! Daj mu to! Banána! A hej takých väčších, či teda či ne? Jasné, zoberiem. Dobre. Potrebujeme nejaký veľký. Daj mu to do ruky, čo sa s tým hráš. To chce pomôcť! Môžete sa máš čo opírať. Tak, niekde ho máme, nastúpili! A ja teraz vychádzam! Tak! Venu vás to klikov o to! Nebuď ticho! A ja zabeme! Jasné, dajte mu brať! Nastup! Nech sa páči! A poďme, zahrať sa tam! Kam tam, sem! Výborne! Tak, regrúti! Uchopíme zbraň do pravej ruky! Do ruky! Do pravej! Tak, výborne! Naraz! Naraz! Zdvihnem zbraň hore! Na 2! Uchopím zbraň ľavou rukou pod pravou, výborne! Na 3! Si pritisne zbraň na rameno! Na pravé, na rameno! Dobre. Reno si to postral. Výborne! Dobre, synáčik, na pravé, no. Ťa bude kapitán. Výborne, teraz! Naraz! Brám pred seba. Na 2! Uchopím pravou nad hlavu. Na 3! Tam dole. A teraz počítame všetci. Raz! 2! 3! Hlasnejšie! Raz! 2! 3! Raz! 2! 3! Raz! 2! 3! No dobre, na druhé. Nevadí sa sajte dole. Teraz, keď mám zbraň na ramene, tak si dáme útok. Ale ja by som tomu ešte tak dal ročík na päť. A potom akože niektorí takí už väčší, tí už by zase mohli už ísť do toho stavu oddychu. Ale ako, dobre, nie je to najhoršie.
nemojte. Modri. Počkaj, nije. Kapitan. No bubluje, ale bubluje na pamäť! Dale, poď, tak sa neváďa! Pegorali! Potrestať! Stane! Ďalší! A teraz poriadne! Ideš väčšie? Áno, väčšie!